Miestny klub Slovenského Orla v Miezgovciach pripravil pre širokú športovú verejnosť už 16. kapitolu vianočného halového turnaja v minifutbale, ktorý sa odštartoval žrebovaním do kvalifikačných skupín. Na verdikt z losovania si 18. decembra našli čas všetci zástupcovia prihlásených tímov. Celkovo 21 členné osudie rozdelil žreb na trojčlenné skupiny, ktoré rozohrali svoje postupové boje už 20. decembra. Z kvalifikácie si cestu na hlavný turnaj vydláždilo 11 celkov, čo v praxi znamenal postup pre všetkých víťazov 7 skupín a 4 najlepšie tímy z druhého miesta. Do turnaja o putovný pohár Slovenského Orla a pohár primátora mesta Bánovce organizátori na Štefana pripojili k 11 postupujúcich ešte 6 najlepších kolektívov uplynulého ročníka a hlavného reklamného sponzora, čím skompletizovali 18 účastníkov. Od 9. do pol 5. sa v Mestskej športovej hale bojovalo v 16 skupinách o finálovú šestku. Postupové boje už tradične priniesli veľa zaujímavých a vyrovnaných zápasov, medzi ktoré určite patrili zápasy Orla Miezgovce a družstva Tata Boysu, kde o postupe Tata Boysu rozhodlo lepšie skóre. Zrejme najkvalitnejšie zápasy priniesla posledná 6. skupina, kde na seba narazili družstva obhajcu prvenstva Olympiku Bratislava, All Stars Bánovce a týmu Gemini, ktorý bol zložený prevažne z bývalých a súčasných prvoligových hráčov. Postupové prvenstvo si z tejto skupiny smrti vďaka lepšiemu skóre nakoniec pred zaplneným hľadiskom odnesli obhajcovia minuloročného prvenstva Olympiku Bratislava. K ním sa s istou miestenkou už na nasledujúci ročník turnaja pripojilo ďalších 5 víťazov jednotlivých skupín. Boli nimi celky Tata Boysu, Dubodielu, FC Bruggy, Borussie BN a Veľkej Hradnej. Oproti roku 2008 došlo teda k podstatným zmenám v 6-člennej finálovej skupine, nakoľko účasť obhájili len družstva Olympiku Bratislava a FC Bruggy. Vo vzájomne vyrovnaných a divácky príťažlivých zápasoch si cenné víťazstvo vo večernom finále po prvýkrát v histórii vybojovalo prekvapivo, ale úplne zaslúžene družstvo Veľkej Hradnej, ktoré si v rozhodujúcej fáze turnaja poradilo s favorizovaným bratislavským tímom 3-1. S Borussiou remizovalo 0-0 a vo večernom finále zaslúžene vyhralo nad FC Bruggy 1-0, keď víťazný gól strelil Marek Ševčík. V stretnutí oba seba narazili družstva Tata Boysu a Borussie. Zápas o tretie miesto lepšie vyznel pre Borussiu, ktorá deklasovala súpera vysoko 6-1. Najlepším strelcom turnaja sa stal hráč Borussie Jozef Božik, ktorý zaťažil konto brankárov 5 gólmi. Za najlepšieho brankára vyhlásili Mareka Igaza, po ktorom si posledné individuálne ocenenie určené pre najlepšieho hráča turnaja prevzal Andrej Stručka. Putovný pohár Slovenského Orla a pohár primátora Bánoviec, ako aj vecné ceny najlepším 4 kolektívom a jednotlivcom odovzdával za mesto Bánovce primátor inžinier Stanislav Šiko. Ja som rád, že je toto už 16. ročník, ktorý sa usporiadal v našom meste Bánovce nad Bebravou. Ja chcem aj poďakovať tým organizátorom, ale hlavne účastníkom a súťažiacim, ktorí sa dnešného turnaja zúčastnili. Víťazom blahoželám. Organizátorskej taktovky sa aj v roku 2009 ujal miestny klub Slovenského Orla v Miezgovciach. Ja si myslím, že tak jak aj prvý ročník pred 16 rokmi, aj tento dnešný má svoje poslanie a vôbec nešlo dnes o výsledky, ani o to, kto vyhrá. Myslím si, že dnešný deň sviatočný je o tom, aby ľudia prišli do tejto haly, spolu sa potešili tej atmosfére vianočnej, podali si ruky a na chvíľočku zabudli na tie starosti a stresy, ktoré vlastne v tom živote prežívajú. Chcem v prvom rade vyzdvihnúť človeka, organizátora, športovca, magistra Miloša Šagata, ktorý už teda 16 rokov organizuje tento kvalitný futbalový turnaj. Pri príležitosti storočnice Slovenského Orla nemohol v Bánovciach pri záverečnom odovzdávaní cien chýbať prezident Slovenského Orla, inžinier Jozef Gálik. Je to úžasné a pekný príklad pre celé Slovensko, že aj z malého fokusu môže vzniknúť veľký oheň. Uvažujem si aj samotné Bánovce, že to poriadajú tento pekný sviatočný deň. Už tradične bola počas akcie vykonaná zbierka Minca pre choré deti, ktorá spolu s časťou výťažku z tejto akcie vo výške 500 eur je venovaná Detskej onkologickej fakultnej nemocnici v Bratislave. Už za tých 15 rokov sme vyzbierali vyše 50 000 slovenských korún na detskú onkológiu a taktiež aj výťažok dnešnej akcie bude venovaný tomuto účelu. Práve skončený 16. ročníkom ste spokojní? Určite som spokojný a dúfam, že tento elán vydrží aj do budúcich rokov.
Organizátor turnaja sa touto cestou chce poďakovať hlavnému reklamnému partnerovi, agentúre Gemini, primátorovi mesta Bánovce, Slovenskému Orlovi, starostovi obce Miezgovce, ako aj účastníkom turnaja a divákom za finančnú a materiálno-technickú pomoc a podporu tejto vydarenej športovo-spoločenskej akcie. Minifutbalového turnaja sa zúčastnilo 327 hráčov, ktorí počas 2 hracích dní odohrali 47 zápasov. Opäť sa potvrdilo, že tento tradičný turnaj nemá favorita, pretože počas 16 ročníkov sa nikdy žiadnemu tímu nepodarilo obhájiť prvenstvo.